OK, takže to... No. Toto vystrihnem, momentíček, musím vyliesť von. Time si dám. Nevyšlo? OK, takže od teraz. Čaute ľudia, vítam vás v druhej časti nášho návodu, nazvime to návodom, ako prežiť. OK, takže toto je ten môj dom, to ste videli ešte v prvej časti, ako som to staval. Tak, a toto je budúca kúpeľňa. Kde mám posteľ? Aha, OK, takže. Nie, posteľ bude inde. Nie. Posteľ v strede. No way. No. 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 Čo? Ten pras. Hm? Mám taký pocit. Ja mám taký pocit, že si slepý, nemyslíš? Jejo, kuriatko sa narodilo. Vajíčka. Hej, kuriatko. Takže, zoberiem si krompáč. Drevený postačí. Tak. Je to krvilačné. OK, takže idem si naťažiť drevo, z toho si vyrobím pec a potom prípadne aj to železo by sa dalo. Takže železo, spravím si sklo. Koľko mám? 3. Takže toto bude stačiť. Nechápem, na čo máš dieru v dome. Fakt, na čo máš dieru v dome? Hore. Áno, ja som stále išiel. Staval si ďalšie. Staval ďalšie poschodie. Nedostával. Staval, nedostával. Lebo som nemal dve. Čo robíš teraz? Čo myslíš, že robím teraz? Ja som teraz. Na druhé poschodie. Tak som mohol kde položiť. Dedina! Našiel dedinu. Vykradneme kovárstvo. Ide vykradnúť chudia kovárstvo. Vykradneme to všetko aj obilie si vezmem. Toto je všetko dedina. OK, takže budeme mať jedlo. Ja som dedinča. Kadiaľ si išiel? Kde? OK. Takže sem si dám set home. No sa dedinča. A všetky voľné. Čo? 34 papierov. Lomeno. Help. Čiže oné? Alebo čo ti kokos? Takže Všetkým oné. ban list, ban IP, ban, meno a dôvod. Wow. Adresa, meno, ban list. Claire. Tu máte dedinčany. OK. Wow. Dáme všetko. Tak.
Markového šaličo, hmíko, my budeme bohatší na žrát. Takže. Enchant. Jež, to sú také zvuky, ty kokos. Sa mám chuť, vieš. Gil. Wow. Open me. Kill, kick. Markvička. Môžem ťa kicknúť? Ne. Škoda. Som z toho smutný. Save all, say. A čo si ma chcel kliknúť? Dneška mi nemal na. Luky, mám 36 mrkvičky a 20 žita. Už teraz 40. On má mrkvičku. A pohľad je veľa. My keď si dáme normálne zúrky, Time. skejšerami, že sa nám bude. Stop. Nikdy nebudem No. mať. A posledná strana 6. Ty si tu akorát čítal hel? TP. Ty kokos, ja už mám 64 a 9 na 7. Znáš. Idem sa hrajkať. Dúfam, že nie komand bolo kľúky. Hm? A nedávaj rain, lebo mi to seká. Daj dĺžka v sekundách. Je toto. Ne, ty A imbecil. prší. Teraz mi to opäť seká. Imbecil. Poď tebe. No sa. Nedám ti ani jednu mrkvičku. Dobre. Zruš to a dám ti koľko chceš. Ups, ja som to prestavil na búrku. To je ešte horšie. Sorry, to bolo milom. To je ešte strašidelné. Hej, sú blesky. Rýchlo. Dávaj si pozor. OK, moment. 3, 2, 1. Dobre som ho. Tak a prestalo pršať. A búrka je naj. Zemiaky! Luky, zemiaky! O, našiel zemiaky. Aj mrkve. OK, takže. Luky nie, Dobre, ani dáš. Ani za mňa. idem sa hrajkať. Luky, toto je zúrfival. Nehrajka mi sa. Tak. Nedodržuje pravidla. Si šťastný? Čakaj chvíľu. A koľko máš bodov skúsenosti? 314? Ty si mi dal? Mhm. Luky, ty si... Čo ti vadí? Že som ti dal? Test 4? Ó, Nie! môžem ti dať. Spawn point. Spawn point. Jej. Skoro. Seed. Say. OK. Lomeno. To nechcem. Aha. Ja som zakričal ahoj. No, tak to...
Neboj, dobre. Lepšie? No, toto je lepšie. Ne! 10 sekúnd. Vyra, že aj Mrefa PT bol odbanovaný. Nezabanuj ma, veď ja som to nastavil na 10 sekúnd. Ne, odbanovaný. Hej, ty si mi dal onban? Aha, to bolo lomeno... A inak to sa píše spolu, či ako? Pardon. A hráč. Je to je pardon? Zas 10 sekúnd. Mám ti dať ban? Ja si môžem dať onban. Neboj. Inak, ja by som chcel, aby ma trafil blesk. Ty si mi dal ban? Ups. Ja som ich keď zavrel server. Ty si blbec. To je úplný blbec. Ne, musíš ho znova zapnúť. Sorry. OK, ruším ti OP. Hej! OK, takže. Čo? Pretože to není. Ale tak prichádzaš o to. Okay. Za to, že si vypol server, buď rád, že nemáš ban. Chlapec. Okay. Môžeš byť rád, že nemáš ban. Okay. Upraviť. No? Štyri, tri, nula, dva. Nie, 43402. Nie, 433. Ach jaj. S ním je to hrozné. Obnoviť. Môžeš byť rád, že nemáš ban. Opováž sa mi zrušiť, opováž sa to napísať. Opováž sa mi dať ban. Čo, ty si opäť? Čo? Only. Ja ťa pripíšem, ty idiot, do opečiek. Ne, ty si ma vymazal. Hej, vymazal som ťa. Už mi nemôžeš dať ban. No, tvoja vec. Lomeno give 1, 3, 7. Ty toto celé začítuješ. Čo? Ja to nejdem začítovať. Čítuješ. Počkať, v akom to bolo poradí Ja s vlastne? tebou nebudem.
Ty, Nechceš so mnou hrať? Dobre, tak nehraj. lebo ty, keď sa povie surfival, tak ty myslíš 10 minút surfival a potom nečítal. To vidím. Tak, moje meno. Ajaj, kde to je? Množstvo. Tak, enter. Čo hovorí? Čítaj. Tak a toto je fuj. Tak a 0. A je to lepšie. To si môžem schovať. Je takto. Tak. A teraz mi tu hovorí, aký som cheater. Však si. Keď chcete, môžete napísať do komentárov, že aký je cheat. Ja si to kúknem. A teraz mi tu ukazuje fakero. A zakrýva mikrofón. Ne, nevypojíš mikrofón. OK, takže teraz ma tu štve a je možné, že asi už viete, koho tu možno na budúce neuvidíte. OK, takže sklo mám vyrobené. Takto sa to vyrába, či jak pre Boha. Pohni, vyrob sa. Vyrábaj sa. Tak. No. Sklo sa vyrába tak, že hodíte piesok do pece. Jak to je? Hej, takto. Dobre. A či platne ste práve videli. Netuším, jak sa to naozaj volá, takže budem volať asi platne. Tak, mám sklo. A jednu vec nechápem. Jeho logiku. Tvoju logiku. 20 minút hráš surfival a potom si napieš na craftovku a dáš si prekázový blok. A pritom si naslúbil, ale čakal som, že OK, takže sem si dám sprchu. A, no.
Vyšlo mi to presne. Slnko už vychádza. Jednoducho je to super. Tak, mám aj viac dreva. To sklo by sa dalo ešte na niečo použiť. Tak, a týmto sa končí tento diel. No, a takto vyzerá výsledok toho domu. A v tomhle si prekázali blok. OK, tak. Čaute.